Zdravím ľudia, tu je Marta Ziska. Opäť nám napríčila taká chvíľa, že som sa rozhodol robiť také random video, aké som robil, že už 6 rokov si napíšem s babami a je to super. A aj som to stále dodržiavam, že so ženou si nepíšem cez internet, ja to nepotrebujem, také choré veci, to robia len amatéri, ktorých je veľa. A takisto som urobil ďalšie videá, že konečne sloboda, áno, skončil lockdown. No a dnes chcem na to nadviazať, pretože na Slovensku už máme lockdown. A pretože Slováci sú hlupáci, len preto tu máme lockdown. Máme tu veľa antiruškárov, antivaxérov a potom tu tak vyzerá. Ja osobne najprv poviem za seba, ja som zaočkovaný a nehanbím sa za to. Prvú vakcínu som dostal ešte v júni a ešte som v ten deň bol aj v práci. Absolútne žiadny problém, ani žiadne vedľajšie účinky, nemal som ani horúčku, nič, len som proste cítil, že som dostal tú injekciu na hej do pleca, preto som sa tam pozeral. Na druhý deň som už o ničom nevedel, už len trolinka a tretí deň už vôbec. A super, som bol rád, že som chránený a v júli som išiel na druhú dávku vakcíny a to som ani nevedel, že už som niečo dostal, to telo už bolo nejak sformované aj s tou prvou dávkou a ani som nemal koronu, môžem zaklopkať a vlastne moja celá rodina je zaočkovaná, nikto sme nemali žiadny vážny problém. To čo píšu na internete tie nezmysly o vakcíne, že ako vám to ublíži a že vám to zničí život, skončíte ochrnutí a neviem aké tie somariny, všetko sú to nezmysly. Lenže Slováci sú hlúpý národ. Hlúpi sme boli, aj hlúpi zostaneme. Stačí sa pozrieť na to, akých ľudí máme vo vláde. A celkovo názory, keď vyjdete na ulicu a počujete, o čom sa ľudia bavia, že sme sprostý národ. A týmto to len dokazujeme. Čo sa týka koronavírusu, tak sme my Slovensko na tom najhoršie z celej Európy. Taký sme hlúpy národ. Takých hlúpych ľudí tu máme. Takými hlúpými ľuďmi tu na Slovensku ja dýcham vzduch. A oni si myslia, že sú majstri sveta, tí čo sa nejdú dať zaočkovať. Aj hentí v tom Lidli, v Piešťanoch. Nedali si rúško, zavolali políciu, ich zmlátili. Ja súhlasím so zákrokom polície. Čo si myslia voľakí traja blázni, že nedajú si rúško, zmenia tým svet? Ľudia ich môžu jebať. A jeden z nich, majster sveta, je teraz na plusnej ventilácii. Tak mu treba. A ja hovorím, každý, kto sa nedal zaočkovať, mal by to dostať. Potom by sa zbadal. Alebo keby to dostane niekto z jeho rodiny. Potom by sa zbadali tí sprostí ľudia. Odrazu. A takých už bolo. Hovorili, že korona tu není, že to mi neublíži. Za týždeň to dostal a už ináč rozprával. Aj sa priznal, že bol som sprostý. Vymýšľal som si somariny a jak som to dostal, tak už je to úplne iná káva. Aj v Česku. Denne to pribúda. Ale ja ho, tuto ma zaujíma Slovensko. Nehorázne sú sprostí si tí ľudia. Nedajú sa zaočkovať. Očkovanie je jediné riešenie. Nie lockdown. Lockdown je zabraný tomu, že sa nezaplnia nemocnice, ktoré sú už plné a nezvládá sa tá situácia. Očkovanie je jediné riešenie, lenže vysvetlite to tým slovenským tupcom, s ktorými tu žijeme. Ach bože ľudia, máte sa za čo hanbiť. Normálne, keď chcete, prídete aj za mnou osobne, ja vám to pri kabičke vysvetlím a dávam aj facku pekne. Aj normálne to natočíme na video, ako to s vama riešim, ja sa nehanbím, ja sa nebojím. Ja natočím to, čo ja chcem a o všetkom. Ako ma vidíte aj teraz, ja sa nebojím. Tam vy sa skovávate na internete, píšete blúdy, ale takto, aby ste urobili video, na to nemáte odvahu. Slovensko je také tupé, že vy ani neviete urobiť videá pre Boha. Vám keby ukážem počítačovú hru z roku 2005, tak vy poviete, aká skvelá grafika. Taký ste vy mimo. Tam si len riešite nejaké futbalové kluby, amatérov Manchester City a o futbale sa bavíte. To je jediné, čo viete, ale ani dole dobre kopnú neviete. A proti vakcíne ste. Milión výhovoriek si vymyslíte len preto, aby ste sa nedali zaočkovať.
poznám bohužiaľ veľa takých ľudí. Trebárs aj ešte keď nebol lockdown, išiel som do mesta, idem na autobus a tamto nejako prišlo do rečí. Bola tam jedna mama, taká fajn, čo má aj syna. Ja som jej povedal, že ja som zaočkovaný, ona povedala, že aj ona je, ale že syn sa nechce dať. Možno aj ten, kto si pozrie to video, aj bude vedieť, koho myslím. Ja nech si to myslí o mne, ja ho kašlem, on je ináč sonár ten človek. Nie kvôli vakcíne, ale všeobecne, ten človek je hlupák, len si o sebe myslí, že je majster sveta. To som len chcel poukázať, akí sú ľudia na Slovensku mimo, nie len ohľadom tejto situácie, ale všeobecne, že vedia hovno. Akože to je taký problém. A ešte aj to, že zadarmo sa budú môcť testovať nezaočkovaní. Prd, to je zlý systém. Ja by som im to dal zaplatiť z vlastných kapes. Pekne daj 80 eur za PCR test. Každý deň. Hneď by si to rozmyslel. Alebo aj do nemocnice. Keby to dostane. Na vlastné náklady pekne. Keby mu príde účest z nemocnice, že daj 30 000 eur. Porad by si to rozmyslel. Išiel by sa pichnúť aj 10 rází. Nebojte sa. To len na internete ľudia zo seba robia hrdinou. Ale takisto sa dá nájsť aj na internete ľudia, ktorí to dostali a majú ešte dodnes následky, že už to není ako predtým. Niektorí to aj mali, ani o tom nevedeli. Čo by bolo aj dobre, že mali ľahký priebeh, vytvorili sa im protilátky. Ale bohužiaľ, ako vás to chmatne, nebojte sa, už sa nebudete smáť ani starým zetkom, ani starým babkám, lebo vy budete na tom ešte horšie než oni. Presne tak, tak vás to až môže zasiahnuť. Ale nie, namiesto toho milión výhovoriek idete robiť vzbúry proti očkovaniu. Pozrite sa na také Rakúsko. Tam už dali povinné očkovanie. A dúfam, že na Slovensko to príde čo najskôr. Iná cesta nie je. Aspoň sa opäť aj ukáže, akých tu máme somárov. Nebojte sa, keby mne dali velenie, ja by som sa o to postaral. Kto sa nechce dať zaočkovať, zastreliť. Hotovo, nemáš tu čo robiť. Alebo vypadni z tejto krajiny. Choď zvolať, že doba nerobiť. Kým si to nerozmyslíš. Ne, nezabíjal by som nikoho, pošlem ho do bane, tam nech sa narobí. Ani jesť by nedostával. Nebojte sa, potom by ma prosil na kolenách, aby sa mohol ísť dať zaočkovať. A hovorí sa o tom, že zaočkoval sa, že zomrel. Pozor, to sú takisto hoaxy a blúdy. Zomreli možno maximálne tak traja ľudia, ale tí ľudia mali iné závažné choroby. Oni nezomreli na to, že sa dali zaočkovať. Ale akurát sa zobudila aj tá ich závažná choroba a poslala ich, bohužiaľ, do hrobu. Očkovanie nie je zodpovedné za ich smrť tých, čo zomreli. Oni mali iné závažné choroby. A práve aj kvôli tým závažným chorobám sa dali pre istotu zaočkovať, lebo keby to dostanú, to neprežijú tak či tak. Ale aspoň niečo urobili pre to svoje zdravie. Ja neviem, ako to tým hlúpým Slovákom vysvetliť, aby sa dali zaočkovať. Poviem vám to takto jednoducho, že pochopia to aj tie tupé slovenské mozgy. Keby sa dajú všetci rozumne zaočkovať, ako aj ja, aj iní sa dali, ako už mohla, podľa vekovej kategórie sa to posúvalo, áno, išlo sa od najstarších až po najmladších. Keby sa všetci rozumne dajú takto zaočkovať, ako sa patrí, dnes tu nemáme lockdown. Normálne by sme žili ako predtým. Nemali by sme žiadne obmedzenia. A čo ma najviac mrzí? Doplatili sme na to aj my zaočkovaní. Čo sme rozumní, áno. Kvôli nezaočkovaným tupcom. Inak vás ja ani nazývať nebudem, len hlúpými nadávkami. Lebo nič si nezaslúžite. Ste hlúpi. A takisto aj nezodpovední rodičia sú. Pošlú to svoje dieťa do školy, vedia, že mu nie je dobre, pošlo ho tam, dostanú to ďalší, potom sa musia zavrieť triedy, teraz sa zavreli podniky, aj tam išli iné nefér veci. Ja si sedím na kávičke a tam barmanky chodia, pýtajú sa, či ste zaočkovaní. On im povie, že nie je a barmanka im povie, ale mne stačí, keď poviete, že áno, povedal áno a zostal tam. Tak ja som sedzal na káve s voľakým nezaočkovaným somárom. Ale pozor, sú tu aj dôsledné podniky, do ktorých som v poslednej dobe chodil.
Prišiel som tam, normálne si vypýtali odo mňa nejaký certifikát, potvrdenie, ukázal som, otvoril som, že som zaočkovaný. A bol som v zóne zaočkovaných. A kontrolovali naozaj každého, kto to nemal, hýbaj preč. Aj tento týždeň v útorok som rád, že som stihol masáž, aj masérka mi hovorila. Tak je rada, že tým nezaočkovaným mohla posielať SMS-ky, že nemusia chodiť. A samozrejme sa vyhovárali, že hej, nie som zaočkovaná, ale ja nie som chorá. A my odkiaľ to máme vedieť? Ona vás pomasíruje, jej zostane kvôli vám zle. A keď som išiel do obchodu, tak tam aj kontrolovali. Keby nemám potvrdenie, tak ma vyženú z obchodu. To malo byť už dávno. A hovorím teda, kto sa nezaočkuje? Dobre! Zaplať si test. 80 eur. Plus další členovia rodiny. Hneď by ste si to rozmysleli, nemali už len preto, že nemali by ste za to prachy. Všetko by ste minuli na očkovanie, nemali by ste čo žrať ani kam chodiť. Ale samozrejme, poviete, že ja trepem. Viete hovno. Nič iné si nezaslúžite len to dostať a potom sa dáte zaočkovať. Až potom vám to dopne. Ja už poznám ľudí, čo si dali tretiu dávku vakcíny a nemajú žiadny problém. Stretli sa aj s tými, čo to dostali a oni boli negatívni, tí, čo boli zaočkovaní. Jednoducho tá vakcína ich ochránila. Ale fakt sme my Slováci takí tupci. Najhoršie sme na to z celej Európy. Idú Vianoce, vy nechcete byť so svojimi rodinami? Aj dajme tomu máte, vaši rodičia už majú po 50-ke, akože vy sa nebojíte o vlastných rodičov, tak sa bránite vakcíne, že vy pôjdete niekam von do práce, vy to dostanete, náhodou to dostane váš rodič a skončí tak zle, že by to aj neprežil. Akože toto chcete? Za príčiny, kvôli vašej nezodpovednosti, smrť vašich blízkych? To vám nedopína? A ešte k tomu, keď sme o tých vakcínach. Keď sa teraz narodí bábetko, dieťatko, ja to viem podľa brata. Viete koľko očkovaný sa dostane? To vám nevadí? Len príde niečo nové a idete sa z toho zblázniť dorobiť z bury? Veď teraz je očkovaný proti obrne, proti tetanovke. Môj brat toľko inek si dostal ako dieťa. Bol čierny kašel, ľudia zomierali na čierny kašel. A ako sa našiel nejaký liek, tak už nezomierali ľudia na čierny kašel pre Boha živého. Veď, verte tým lekárom a vedcom, zase vedia, čo robia pre Boha živého. A nevidíte už, čo sa deje posledné roky? Nevadí vám, že je lockdown, že krachujú podniky, že toľko ľudí prišlo o prácu? Ale hyb, ne, tam nelegálne sa otvorí nejaký bar, aj to bolo. Pustili tam ľudí a pekne, majiteľ baru dostal pokutu a aj tí, čo tam sedeli. Dobre im tak, ja by som im dal takú pokutu, že už by nikdy nemohol ani ten bar otvoriť. Tak poviem na záver, akože ľudia, zobuste sa. Tie vaše jebnuté mozgy. Jaj, dokopal by som vás do hlav vašich tupých. Rad do radu. Veríte tým hoaxom, somarinám, ale aby ste urobili niečo rozumné aspoň raz za ten váš hlúpý život. S hlúpým rozmýšľaním to nie je. Keby sa všetci dáte zaočkovať, dnes tu není lockdown. Robíte somariny niekde venku. Ale takto ste doma. Núdzíte sa. Nemôžete ísť von. Ja dúfam, že po nejakej dobe, aspoň my zaočkovaní, budeme na tom lepšie, že budeme si my výjsť von a vy nezaočkovaní budete doma pekne. Prdzeť do stoličky. Z vašej smradlavej, hnusnej rite. A pre mňa za mňa myslíte si o tom, čo chcete. Môžete mi oblízať kakač. Ja som zaočkovaný, ja som zdravý človek. A vás nech to chmatne. A pekne si plaste zo svojho za testovanie. Potom si to rozmyslíte. Teraz robíte hrdinou, ale nebojte sa, na vás príde. A už len zopakujem na záver. Očkovanie je jediné riešenie. Ale nebojte sa, my Slovensko bohužiaľ sme taký hlúpy národ, že možno po 15. lockdowne, keď tu pokape polovina národa, si to až uvedomíte. Zoberte si príklad z Rakúska. Ja dúfam, že povinné očkovanie sem príde čo najskôr. Snad budúci rok. Inak to nejde. Takže tak.
Hlupáci zo Slovenska, je čas sa zobudiť a urobiť niečo rozumné. Pretože lockdown je kvôli vám nezaočkovaným. Môžeš mi ty vyprávať, že si dospelý a sám sa rozhodneš, že čo urobíš. Áno, si dospelý hlupák, lebo nevieš, čo je správne, nevidíš, čo sa deje vo svete, koľko ľudí už zomrelo a koľko zomiera a sú na plusnej ventilácii. Môžeš mi ty vyprávať, vieš hovno, tam otvorili nejaký bar a za 3 mesiace ho zavreli. To nepovíš. Hej, tam sa daj radšej zaočkovať, ty old. Takže asi tak. Je to na vás, celý osud, koľko bude lockdown. Vakcíny sú, dajte sa. Ale to by som asi chcel moc od Slovákov. Ako som pravil už vo videí, hlúpi sme boli, aj hlúpi zostaneme, stačí sa pozrieť, ako to tu zle všetko funguje. A čo tu robia kvôli vakcíne, ale to, že ich dostali 20, keď sa narodili, to sa nerieši. Takže asi tak. Zobudzme sa, Slovensko. A nech sa vám darí, tam mi môžete poslať aj nejaký dolar, mám tam číslo účtu. A majte sa zatiaľ nasypicné počas tohto lockdownu. Ach, hlúpe Slovensko. Dovidenia.